Mercedes, keď vyvinie technológiu nejakú, tak on sa snaží dať do všetkých modelov všetko. Predčasom sa stalo, lebo dávno platilo, že najprv to muselo byť v S-ke, hej? A potom to išlo do Ečka, do Cčka a do Ačka to ani neprišlo. Ale mnohé veci aj áno, čo sme No a potom prišlo také obdobie, to už je povedzme 10 rokov späť, že prišlo nové Ačko a ja som to mal ako prvé auto, ktoré malo tú rozšírenú realitu na tej, hej? A môžeš mať aj digitálne, tie full LED digitálne svetlá, ktoré sú asi najlepšie na svete, ale aj majú viac úrovní, ale môžeš mať prosto digitálne svetlá od Mercedesu v ktorejkoľvek triede. Už sa nemusí čakať na novú triedu S, to bola záležitosť 20. storočia. Toto sú plne ledkové tzv. Digital Lights svetlá na Mercedese 63 AMG Pro. Nič lepšie neexistuje. Súčasný stav technologického pokroku alebo neponúka nič lepšie. Za mňa je veľmi milé prekvapenie, že existujú alebo sú k dispozícii na taktom superšportovom aute. Jednoliatý tok, plný lúč, ďaleký dosvit, žiadne fľaky, veľmi detailné prekreslenie, množstvo pixelov, ktoré sa postarajú o minimálne medzery na vyrezávanie či súhlasnej alebo protismernej premávky. Takto vyzerajú stretávačky, veľmi fajn. Niektoré auta takto nefungujú ani v diaľkovom režime. A toto tu je plne diaľkový adaptívny režim. Jednoducho nádhera. Absolútny top. Viac si v nich odsedel, tak má oprav, ale vyslovene tak mi to prípada. Že... A na mnohých úrovniach Mercedes ti ponúkne oveľa viac, lebo také svetlá, ako má Mercedes, Porsche nevie. Také, ako máš na prístrojových, hej, to je k dispozícii. Však to vieš v každom Mercedese mať, ale tu je 6 obrazoviek, 7. Jasné, nádhera, tie všetky data, čo ti vie auto poukáže. Mňa to hrozne baví, čísla, prepínať funkcie, na takéto skratky veľmi rýchlo povypínať jednotlivé jazdné asistenty, čiže na volante stlačíš ten jeden, hej, podržíš mute,